je to zázrak, ako ja pokladám Lescech ako obrovský zázrak. On tak zatočil tým môjim vesmírom a ja mu vždy hovorím, že sa prebúdzam do sna. Lebo to bolo tak krásne, až to bolo neskutočné, že proste hneď človek vedel, že to je on. Je to dotyk aniela, ne? Ja som si ho prijala. Prijal som si proste osobu, ktorá bude so mnou súznieť a že proste ti dodá tú magickosť toho bytia, ktorá ťa pozdvihne. A vlastne v tom momente sa to tak splnilo. Vlastne sme sa stretli v tom najlepšom čase. Áno, áno. V tom najlepšom okamihu. A vlastne, že ako krásne sa to začalo formovať. Od začiatku, ako sme sa spoznali, tak sme si ako keby tak písali príbeh. On vždy ma prekvapoval. Raz som ju prekvapil na jej narodeniny, že som vlastne vyložil 100 sviečok do snehu pred jej oknom. To bolo obrovské, proste to mohlo mať nejakých 10x8 metrov. Ja som to videla ešte z vrchného poschodia svojho domu. On tam vlastne čakal s takou tortou a sviečkou. Potom som ju pozval do toho kruhu, alebo do toho stredu. Potom som jej zaprial všetko najlepšie k narodinám. A vlastne to bolo aj vlastne naše prvé spoločné narodiny. Že mám pocit, ako keby sme si reálne žili takú našu rozprávku, ktorá stále pokračuje. Bol 7. rok nášho spoločného vzťahu a boli Vianoce a som si vlastne sľúbil, že už keď dojdeme do toho 7. roku a prajem si, aby sme si vlastne určitým spôsobom oslávili našu lásku a vlastne jedinou pre mňa cestou boli tie zásnuby a potom pravda, že svadba. No a premýšľal som nad rozličnými alternatívami tých zásnub, ale vedel som, že to oslávime prakticky na naše výmesačie alebo výročie. Vtedy sa ma teda spýtal, ako rýchlo sa viem pobaliť a že vlastne dneska netreba ísť nikam. Že nech sa len príjemne oblečie a že o ostatné sa už postarám. Marčelino tam čakal s autom, ktoré bolo celé úplne nabalené. Ja som mal auto nabalené so stromom. A on ma vzal na jedno krásne miesto do Národného parku. Práve kde sme teraz tu. A vlastne vtedy som si to tak začala skladať, že v tom aute bola táto krásna čerešňa, ktorá je tu teraz za nami. A my sme ju zasadili 10. februára do snehu. Sme si to tu vykopali. Vôbec mi nedochádzalo, že čo sa deje a to nad nami lietal dron a bola ešte aj kamera na statíve. Že mne to prišlo úplne celé také, že vo februári sadíme tú čerešňu. Úplne som to nečakala a úplne odpútal moju pozornosť úplne inde. Pamätám si, ako sa postavil predo mňa, ako tam stál, sa mi pozeral do očí a vtedy ja som mu položila tak ruku na srdce a cítila som, ako veľmi, veľmi prudko mu bije a ešte stále mi nedochádzalo, že čo sa deje.
potom som si kľakol na svoje kolena a prial som si, áno, prial. Že či si aj ona praje kráčať so mnou cestou života. Vymyslel to veľmi pekne. Vymyslel to presne tak, aký je on. A aký sme my vlastne tú lásku. Znova tomu dal príbeh. Takže tak ma požiadal o ruku. Je to nádherné, že človek si niečo prial a zrazu sa to naozaj zhmotnilo, že on je tam. Vzťah so Svetlankou je pre mňa naďalej nadnášajúci. A vlastne tak ďakujem. Ďakujem, že môžem. Že je tam a že rozoznávame, kto sme jeden druhému. A že sa o to staráme. Že sa o to staráme. Je to zázrak, ako ja pokladám na vzťah, ako obrovský zázrak. Je nádherné s ním byť. Našiel som tu jedinú, na ktorú som čakal. Všetko, čo viem, všetko, čo som zažil, všetko, čo som cítil, viedlo presne k tomuto.